Dneska nás čaká údržba tejto výsadby. Tu sme robili v 2017-18 alebo 19, neviem, to je jedno. Takže to narýchlo nejako prestriham, prebehnem so strojom. Je tu nejaká burina, čo je odkvitnuté. Musí ísť preč. Levandule. Tým sa darí. Má pár drevín. No a musí sa to odburiniť. Lebo je to také karede.
Mm-hmm.
kusy. Nie, si vyberiem, dobre. A ja som sa vždy čudovala, že niečo to takto zakrúno robí a to tí skilku.
Dobre, údržbu máme urobenú. Takú aspoň na hrubo. Tu na kopec buriny zostal. Ale zem je tak suchá, že to nejde vytrhať poriadne. No. Odstrihané. Dobre, ideme domov. Dobre, máme 3 čtvrte na 8 od rána v tej horúčave. Stačilo mi, už sa len modlím, aby zajtra pršalo. Aby som nemusel ísť zas do roboty. Neviem, v tejto záhrade strávim vždy tak strašne veľa času na to, že sú to v podstate len 3 záhony. Ale nevadí. Je to urobené.